Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. Dnes i s naším Maximiliánkem, Ano. protože nám nespinká, tak ho tady máme sebou. Ano, a on je určitě rád, že teďka součástí tady tohoto našeho úvodu. Tak, protože mu se moc líbil Kamil. Ano, a to je pravda, Kamil se mu líbil. Kamil ho tady vozil Tatrou, takže zdravíme na dálku Kamila a děkujeme moc za to, že k nám přijel až ze Slovenska. Ano, přesně tak je to naše, po dlouhé době můžeme říct, že to je zahraniční návštěva. Přesně tak. Přesně tak. Doufám, že budete rozumět. Já si myslím, že jo. Kamil je zajímavý, my jsme to v tom rozhovoru neříkali, tím, že on je letecký technik. Ano. Takže on hezky povídá o těch letadlech, jak zvenku, tak vlastně i zevnitř. Ano, můžeme říct, že tou problematikou, kterou on se zabývá, tak on ji vidí opravdu skutečně velmi zblízka. No. Už jenom proto, protože vlastně pracoval s letadlama. Přesně tak. No, pracuje. My jsme si Kamila pozvali kvůli geoinženýrství, protože o tom umí hezky mluvit a má vlastně jednu z největších internetových nebo platform ohledně tohoto tématu. Ano, je to tak. A mimo jiné, samozřejmě bavíme se i o tomhle tématu, trošku z jiné stránky než třeba s Radovanem, kterého jste u nás viděli víckrát. A zároveň ke konci rozhovoru se můžete dozvědět i nějaké další zajímavé informace, třeba o tom, jak je to na Ukrajině, protože Kamil tam žil. Ano. A celkově to takové hezké, kamarádské povídání o věcech, které nemusí být třeba úplně každému příjemné, ale všechno dobře dopadne. Přesně tak. Už to je pán tady snědl borůvky, tak teď tady bude akce, povídej. Tam tě dolů. My jsme rádi, že se takhle koukáte tady na ty naše rozhovory a že třeba někomu mohou pomoct nebo objasnit nějaká témata, třeba jako i tohleto téma. A budeme rádi za jakoukoliv podporu. Ať už prostřednictvím Buy Me Coffee, anebo našeho účtu. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Tak a budeme se zase těšit další neděli. Ano, s dalším hostem. Tak jo, mějte se krásně a díky. Ahoj. Kamile, ahoj. Ahojte, zdravím vás všetkých. Ahoj. Ďakujem krásne za to, že som mal prísť. Hele, Radovana Dlhýho zná skoro celá alterna a všichni ví, že se tady ovlivňuje jako počasí. Nebo že minimálně, že ty letadla, která nám lítají tady nad hlavou, tak za sebou zanechávají nějaké stopy. Jak to tam, protože ty jsi ze Slovenska, jak to tam u vás máte na Slovensku? Lítá vám taky něco tam? Je to sami tak stejné jako tady. Je to stejné jako tady. Je to stejné. Já tě sleduju už roky. Ty máš svůj instagramový profil, který se jmenuje Geoengineering Slovakia. Ano. Musíme teda podotknout, že ten tvůj kanál vlastně je mezinárodní a vlastně je, jak bych to řekl... Robené pre celú verejnosť, vlastne pre celú populáciu na Zemi. Ano. Vlastne s tým, že... Bez rozdílu. Bez rozdílu na to, na jazyk. Bez rozdílu a taky je vlastně jeden z nejsledovanějších. To znamená, že lidi z celého světa si tam naklikali a vlastně mají možnost sledovat ty tvoje příspěvky a máš opravdu vlastně největší mezinárodní komunitu na světě, což je... Bez toho, aby som vlastne platil nejakú reklamu alebo nejak to propagoval vlastne týmto smerom. A vlastne robím to aj tak, že v 3 jazykoch sa snažím niektoré príspevky robiť. Hlavne je to anglicky, rusky a slovensky. Rusky? No k tomu se možná taky dostaneme. K tomu se taky možná dostaneme. Možná to bude delší než na tu hodinku. Hele Kamile, ale než se pustíme do toho geoengineeringu, tak klasicky na začátek by nás nejvíc zajímalo, jak jsi se k tomu vůbec dostal, jak tě to napadlo, kdy jsi z toho všimnul, že to je jinak na tom nebi a kdy se v tobě vzal takový ten impuls to sdílet s ostatními lidmi. Tak na začiatok to bolo také, že v podstate, jak som bol malé dieťa, tak som zažíval krásne tie prírodné mraky, aj prírodné vlastne tie búrky, ktoré boli a videl som, ako vlastne tie kumuly krásne sa kumulujú, navezujú na seba vlhkosť, ako to sa rozprší, ako padá vlastne ten letný dážď. A nebolo vtedy cítiť také tie kyslé dážde, ako teraz dneska ich cítime potom po tých vlastne chemických mrakoch, keď to rozprší sa, tak cítiť takú tú kyslosť vo vzduchu. A vtedy to nebolo také. Aj sme krásne videli tie sfarbené mraky prírodné, fialovo-modré a tmavo-sivé a takto. A dneska je to úplne niečo iné. A v podstate dostal som sa k tomu, keď otec kúpil taký prvý digitálny fotoaparát, veľmi drahý na tú dobu, keď ešte boli slovenské peniaze. A vlastne nakoľko mám na Morave vlastne rodinu,
tak sme cestovali autom a vlastne prvýkrát som začal fotiť mraky z auta a vlastne mi to nedávalo celý ten zmysel tých mrakov, že ako vyzerali tie prírodné mraky a niečo sa deje, že už vtedy, ako som bol malý, okolo 11 rokov, čo som mal, tak vtedy už mi to nedávalo mi ten súvis, že čo tu sú za divné mraky. Že také vlastne biele povlaky a rôzne iné vlastne zoskupenia tých mrakov bolo, že nebolo vlastne vidieť ten klasický priebeh, ako sme sa učili napríklad na ZMB-pise, že ako má vyzerať klasický prírodný mrak. Takže vtedy som to začal nejako fotiť, trošku som si to začal nejak analyzovať v hlave a potom čas od času vlastne som sa k tomu dostal jednak aj počas toho, keď som vlastne študovala aj tú leteckú meteorológiu, tak tam aj som začal pozorovať, že niečo asi nie je v poriadku. No. Než ještě přijdeme, protože my máme rádi takový ty osobní věci a osobní sdílení, tak samozřejmě, aby prostě tak nějak bereme to, že se tak nějak jako vyťukáváme. Tak, tak vlastně ty jsi taky prošel, jak bych to řekl, takovým nějakým kritickým okamžikem, který nastal v roce 2018. Pověz nám o tom něco. Zmenilo mi to určitý uhol pohľadu a nadhľad na vlastne kvázi celé fungovanie vo svete, táto nehoda, že aj na to zdravie naše, celostné, že v podstate my máme aj určité sebaliečenie. Som na to prišiel sám už v tej nemocnici, že nie len to, že som čítal nejaké určité knihy až potom, ale ešte aj predtým. Každý to má z nás, to sebaliečenie. My sami seba vieme liečiť. A v podstate, po tej autonehode, ak som ležal v tej nemocnici, tak som si vlastne predstavoval a urychľoval to liečenie, že až do tej štipky tej kosti a do tých molekúl, ako sa prepájajú, ako sa liečia, zviazujú, keďže som mal tie treštiny, tie zlomeniny, otvorené zlomeniny, tak som si to tam krásne predstavoval, ako sa to spája, lieči a takto. Hej. Vlastne postupne celého tela som si to predstavoval a vlastne týmto spôsobom som si urychlil to liečenie. Ale tak nám řekni, co se vlastně stalo a proč se to stalo? Jo, teď my jsme vlastně úplně přeskočili to, jako, co se ti vlastně stalo. Ďakujem pekne, že si ma vrátila späť. Stalo sa to, že nepočúval som to svoje druhé vyššie ja. To, že som ho nepočúval a nezastavil sa, nepopremýšľal, tak vlastne ma to zastavilo v tej autonehode. Lebo ja som dosť často cestoval Česko a Slovensko. A do toho bol som dosť pracovne vyťažený. Nedal som si pozor na tú pracovnú vyťaženosť, na ten spánok, ktorý je veľmi dôležitý. Takže to až som si potom uvedomil a vstúpil do toho svojho vlastného svedomia. A vlastne, ak som išiel domov z Českej republiky z Ostravy na východné Slovensko, tak pred Ružomberkom som dostal tú autonehodu, mikrospánok a spôsobil som vážnu dopravnú nehodu nielen sebe, ale aj druhému človeku, ktorému sa našťastie nič nestalo. Mal len narazené rebra. Nebol to Slovak, bol to, sa mi zdá, že Turek. To bolo tiež zaujímavé. Mal rumunské značky z Nemecka do Poľska. A dostal som čelnú zrážku, do protismeru som vlastne vyšiel a vpravo točové zakrutie. Tak tam sa to všetko udialo. Tá autonehoda. A tam to celé začalo. No a potom som sa už iba prebudil v nemocnici. Prvým okom. Už som vedel, že kde som, ale vlastne to je to prvotné to nastavenie toho mindsetu, takzvaného, že kde som, čo sa stalo, v poriadku, som si to uvedomil, ale to prvé prijatie, že prijať to, nech sa deje čokoľvek. Takže to prijatie, to je veľmi dôležité. Prijať všetko, čo sa vtedy odhralo v ten moment. A teď jsi říkal vlastně, že ti museli oživovat. Áno, tak okolo 10:30 vlastne som odchádzal, nie že z tohto sveta, ale vlastne mi prestalo bušiť srdiečko a museli ma naspäť oživiť. Takže sa im to padrilo, oživili ma a potom ešte museli dodávať tú krv do 4 litrov krvi ešte, lebo tam boli určité vnútorné zranenia, kde som vykrvácal vlastne zo slziny. Takže ešte aj k tomuto. A ještě zlomené obě nohy, že? Obě nohy, ľavá stehná kosť, práve pred kolenom otvorená zlomenina a pravá ruka tiež otvorená zlomenina. Takže s kolenom tiež. Když máš takovýhle zážitek, tak co to s člověkem vlastně, co to s tebou vlastně udělalo? Uvedomí si ten človek to, že aké je naše drahocenné to zdravie a že to zdravie si nevieme kúpiť za hociakú hodnotu, že nevieme si ho naspäť vrátiť. To už sú vlastne zlomeniny, už sú nejaké následky a tak ďalej. Takže to zdravie je veľmi dôležité pre nás.
Veľmi hodnotné pre mňa. A ten človek vlastne, keď tam leží v tej nemocnici, vôbec sa nevie hýbať, ani prstom, nič. A potom po čase, po nejakom dni zase, keď hýbne tým prstom, že wow, viem sa hýbať. A to je ten pocit šťastia, že aspoň niečo sa hýbe na tom tele. Že až vtedy si uvedomíš, lebo zdravý človek si to neuvedomuje. On ide proste automatika, hej, je niečo naučený a berie to všetko ten celý život automaticky. Ten priebeh toho vlastného fyzického tela, to zdravie. A až potom, keď sa niečo stane s tým človekom a až potom si uvedomí to svoje zdravie, že viem hýbnúť prstom, viem podať ruku, viem sa hýbať, tancovať a tak ďalej, že to je to drahocenné, to uvedomenie si. Že ten v podstate zdravý človek si nevie vážiť kvázi to svoje zdravie, ale vlastne niekedy ide aj proti samému sebe. No. Tak to som si tam veľmi uvedomil v tom priebehu, v tej nemocnici. Souvisí to i nějak s tím, co děláš teďka, o čem jsme si povídali? Víš, jako umím si tě představit, tak se ten rok regeneruješ, nemůžeš chodit, tak jsi na tom internetu a píšeš tam ty články o geoinženýrství. To bolo ešte predtým, lebo Geoengineering Slovakia som založil v roku 2020 a to sa stalo v roku 2018, takže tie 2,5 roka tam vlastne ako málo to súvisť, lebo ja som to už si vnímal takto, keď už som išiel, že naplno na teplné obrátky, tak to bolo v roku 2011. Už to začalo vtedy vo mne. Takže už som to začal analyzovať, pozerať, fotiť a riešiť tieto veci. Ten chemický mrak sa tvorí tým, že v stratosfére alebo v tej atmosfére my rozprašíme v určitej letovej hladine aerosoly, rôzne chemické častice, napríklad jodid strieborný, oxid titaničitý, oxid hlinitý, rôzne bária, stroncia a tak ďalej. Takže my, ak to rozprašíme, tak po tom rozprašení sa vytvorí taká tá dlhotrvajúca chemická stopa, ktorá sa roztiahne na tej oblohe a vytvorí takzvanú takú jak plazmu, umelú hmotu a zabraňuje vlastne nám tomu slnku, aby dopadalo tie slnečné lúče priamo na nás a na tú zem. A tá plazma, ako je tá chemická v tej oblohe, tak ona zabraňuje to, aby tie slnečné lúče dopadali priamo na zem, ale ich odráža tá plazma späť do atmosféry. A tým pádom oni chcú ako keby kvázi ochladzovať tú zem. Alebo odoberať vlastne ten oxid uhličitý, ktorý je veľmi dôležitý pre rast rastlín a aj pre nás samotných. Pre ten celý cyklus toho kolobeh vlastne tej prírody. No, vlastne už aj ten vzduch, ktorý my dýchame, tak už je kvázi chemický, takže narušuje aj naše zdravie, zdravie prírody, zdravie zvierat. Takže má to taký ten hlboký súvis. A to som ešte chcel povedať, že keď tá chemická plazma je už roztiahnutá, tá dlhotrvajúca chemická stopa, tak ona na seba naväzuje rýchlejšie tú vlhkosť, tie kvapôčky. A vlastne my z toho chemického mraku vieme urobiť dážď, aby to pršalo potom dole. A spôsobujú potom tie kyslé dážde. Takovou jako skromnou otázku, a kde ty jsi na tyhle informace přišel? Tak na všetky informácie som prišiel verejne dostupne všetkým známym a to je vlastne internet. Takže na internete je všetko, len ľudia sú neželeniví, ale sú zaneprázdnení, lebo majú rodiny, problémy, práca, nemajú čas a ten svoj drahocenný čas si nejak inak vykompenzujú alebo do niečoho iného vložia, ako do nejakého chemtrails alebo geoinžinierstva takzvaného. A tomu chemtrails slovu sa vyhýbam a používam vlastne tie odborné slová, ktoré aj oni akože používajú, ako napríklad Európska komisia a rôzne ďalšie inštitúcie medzinárodné. OSN taktiež využíva to slovo geoinžinierstvo. Alebo stratosférické aerosolové rozprašovanie, skrátka Stratospheric Aerosol Injection, ale nad tým všetkým je solárne riadenie, modifikácia solárneho žiarenia, takzvané SRM, Solar Radiation Modification. Tak ja sa zapodievam týmito slovami. Vôbec nekonkretizujem to slovo, lebo je už veľmi citlivé a háklivé, keď niekomu obzriemím to slovo, tak hneď akože ma odsunie na bok a nechce o tom vôbec nič počuť. Ale keď sa takto odborne trošku vyjadrím, tak ho trošku to začne zaujímať a už potom sa inak so mnou začne baviť na tú tému. Tak pojďme do toho. Co máš tady pro nás připraveného? A co bys řekla takovému člověku, bys potkal? Třeba řekněme mě, bych ti řekla tady, no ale
to nebe je furt úplně normální. Já jsem mladá, já si to nepamatuju, že by nikdy mraky vypadaly jinak a je to prostě přírodní. No. Tak v prvom rade by som mu ukázal to video, ako to vlastne vzniká. Áno. Tak vzniká to týmto spôsobom, že lietadlo letí, nekondenzuje a začne potom kondenzovať. Vypúšťa tú dlhotrvajúcu chemickú stopu. A v podstate on to vypne, zapne, hej. Robí tu akože takzvanú tú, môže to ukazovať, alebo to robí účelovo. Hele, a to vypne a zapne, tak to má podle nějakého příkazového řádku, nebo... Vôbec ja netuším, ako to oni majú zadané. Ale myslím si, že keď vychádza slnko, z východu na západ ide, tak už zo samého rána rozprašujú to na východ a ten vietor, ako je udelený, tak vlastne postupuje s tým daným slnkom až ku západu a stále sa snažia to slnko, aby tie priame lúče dopadali na tú našu zem, zatieňovať vlastne tými chemickými mrakmi, tým rozprašovaním stratosféry. To je dobrý. Takže vlastně to sluníčko, jak putuje po té obloze, tak vlastně zároveň od rána. A já proč vlastně oni to dělají ráno hlavně, že jo? Oni to robia non-stop kvázi. V noci sa zobudíme už do zlého počasia napríklad chemického. No. Tak teď už to chápu. Ale sú určité dni, kedy napríklad 3 dní neprašia, týždeň neprašia, ale to je fakt, že veľmi zriedkavé a veľmi nečasto sa to vidí tak krásne počasie s modrou oblohou, ako je napríklad. No to nám asi ten týden chtěli dopřát jako hezkýho, třeba teďka tady na tvůj počest, tak tady máme hezký počasí, teda bez jakýkoliv jako chemický, dokonce máme přírodní mraky, což se nevídá moc často, ale je to pěkný. Tak môže to potom vyzerať aj takto napríklad. A to už nie je normálne, to nie je žiadna kondenzačná stopa a kondenzačnú stopu ako keby kvázi ani nevidieť. Ale keď už je tam kvázi, oficiálne sa to nazve, že kondenzačná stopa, tak oni tomu rozprávajú, že sú tam určité nejaké chemické už čiastočky. Sa to volá, že MP2,5 alebo MP10. A tie čiastočky sú už nejakého chemického zloženia. A vlastne ten kondens, alebo tá kondenzačná čiara súčasne mizne s tým lietadlom v tej určitej danej výške, bo je tam určitá nejaká teplota minus 50 stupňov, je tam určitá nejaká vlhkosť, rostný bod a v tej danej výške, napríklad 11 km, súčasne mizne s tým lietadlom po pár sekundách. Ale to, čo oni rozprávajú, že je to len klasická kondenzačná stopa, tak to nie je klasická kondenzačná stopa, lebo ona sa nestráca, ona tam je dlho, niekoľko hodín, až niekoľko, napríklad aj dní môže byť na oblohe, len niekoľko hodín. Oni to rozprašia a vlastne z toho vznikne ten mrak a on trvá niekoľko, aj dní môže trvať. S tým, keď už na to používajú tie radiofrekvenčné elektromagnetické žiarenia, takzvané ten HARP alebo ASCAT 3D. Někde máme někde zdokumentované, jak to vypadá třeba, nebo? Tak toto môže vyzerať. Tá plazmoidná vlna. Je polární záře skoro. No, ale aj tu vieme vytvoriť už umelým spôsobom. Fakt? Áno. Mám to tu v tom dokumente. A nielen to, ale už aj mraky vedia vytvárať v 120 kilometroch. Taktiež. No, protože standardně mraky se vytváří v těch 5 až 8 kilometrech. To je tak jako normální standard, že jo? Oni to ešte nazývajú aj, že tie chemické stopy, oni zabalili, že to je akože prírodný proces, alebo že vedia aj vytvárať určité lietadlá a to sú tie cirrusové alebo cirrostratusové mraky. Takže aj takto to nazývajú. Ešte ako to môže vyzerať medzi prírodnými mrakmi a chemickými mrakmi, tak napríklad takto to môže vyzerať, že vľavo môžete vidieť prírodné mraky a vpravo už vlastne tú chemickú stopu, alebo ten chemický mrak. To je stejně hustý, že když se člověk dívá na tu fotografii, kde vidí ty přirozené mraky a pak jako tady tu chemickou břečku, že se nikdo vlastně neuvědomí, že je něco jako jinak. Že těm lidem, že nám to lidem vlastně nepřijde jako zvláštní. Jako zvláštní, no. Lebo stále, keď pozerajú ľudia na zem, alebo do mobilu, alebo pred seba, tak nedávajú teraz tú priamu pozornosť tomu počasiu. Ale niektorým ľuďom už začína byť javné, že niečo sa deje. Lebo teraz sme zažili ten maj, jún, taký, že chladné obdobia, pršalo, mrazilo, pomrazilo určité nejaké plodiny a tak ďalej. Že tá manipulácia toho počasia slúži aj na to, aby vedeli ovplyvňovať určité štáty.
tým, že vyvolávajú alebo modifikujú to počasie, tak ja viem vyvolať sucho, viem vyvolať dažde a vlastne viem manipulovať s tou danou krajinou, aby sa aj buď nedarilo, alebo darilo. Takže aj na toto slúži. Alebo rôzne klimatické katastrofy, záplavy viem vyvolať, dažde, búrky, tornáda, hurikány, na všetko už sú patenty. Takže to si nevymýšľam ja, všetko je patentované, všetko je dokázané a taktiež v Amerike vedia ovládať, vytvoriť tornádo a vedia ho aj ovládať tými vlastne next radarmi, tými vysokofrekvenčnými žiareniami. Lebo tie chemické stopy majú v sebe nanočastice metalové a rôzne oxidy, ktoré vlastne sú radioaktívne, magnetické. Aha, takže oni reagujú vlastně na to rádiové záření a potom vlastně vytváří nějaké struktury vlastně na... Oni došli na to, že keď ja tam dám do tej chemickej zlučeniny určité nejaké oxidy, tak sa rýchlejšie vedia nabaliť tá vlhkosť a vie vzniknúť tá väčšia kvapka tej vody. Sa rýchlejšie nabaľuje. A keď to začnem zohrievať tým radiofrekvenčným žiarením, tak to urýchlim ten proces toho nakumulovania toho mraku. Takže ja viem potom zdržať tým žiarením, aby tam zotrval ten mrak, alebo aby išiel ďalej. No. To je dobrý. Takže týmto spôsobom ja si myslím, že vedia ovládať, že si myslím aj, oni to tam rozprávajú, dokazujú, že vedia vyvolávať a ovládať tie fronty, studené fronty a teplé fronty. Aj tú poveternosť vedia meniť smer vetra. To ne. Uměj? Vedia. Jako vážně? I ten i vítr? Aj vítr. Vedia s ním manipulovať. S větrem, jo? Jasne. To není možný. Jak to? Hneď to ukážem, keď to nájdem v tejto mojej dlhej prezentácii. Tak napríklad tu máme Climate Global Control Trade a tu jasne píšu, že napríklad z hurikánov, ktoré uskutočnila aj NASA na objednávku, a tu píšu, citujú, že kto vie, možno sa o 10-20 rokov mnohé krajiny stanú našimi stálými zákazníkmi pri zriadzovaní národných centier veľkoplošnej kontroly klímy. To sa tomu myslí aj nielen klímy, akože celkového počasia, že aj zmena vetru. Na svojom území pomocou našej technológie. Už teraz naša technológia umožňuje vytvárať distribuované nízkoenergetické, elektrostatické a elektromagnetické riadené polia a realizovať prenos vzduchových hmôt v regióne. Priemerná plocha je vplyv 10 000 km². Takže takto to nejak môže vyzerať. A za ďalšie oficiálna správa ďalšia, k tomu sa vyjadruje aj aktuality.sk. HARP. Zariadenie HARP vyrobilo mrak vo výške 170 km. Pardon, ja som sa pomýlil, som povedal 120. Vedci vyrábajú najhustejšiu umelú ionosférickú plazmu alebo dané oblaky pomocou HARP. Taktiež. US Laboratory, námorné výskumné centrum a oddelenia. Taktiež tu môžete vidieť vpravo obrázok prírodné mraky a tie mraky, ktoré už sú dané manipulované tým zariadením. To jsou ty varhánky. Presne tak. A to je ty varhánky vlastně, to vzniká právě díky teda tomu, že se někde zapne zařízení a vlastně jakoby, jo, radiofrekvenční a tím potom tím, jak to zahřívá, tak vlastně vzniknou takovýhle jako vlnky. Sú tie pulzy, tak to reagujú tie chemické mraky na tie pulzy. Vlastne vytvárajú takéto efekty. Ono to vyzerá takto, ako ním manipuluje to frekvenčné žiarenie tým mrakom. To je takhle vidět. To je dobrý. No. Alebo ďalšie ešte video. A toto je priamo nad Ukrajinou, Donetská oblasť. Tu je takto vidieť. Ty jo. Takže... To není možný. No. Takže takto to nejako asi približne vyzerá. Máme tu aj umelé ionosférické zrkadla, AIM, to sa volá Artificial Ionospheric Mirror. To sú ďalšie tie zariadenia, ktoré vlastne slúžia pre manipuláciu tých chemických rozpršených stôp v nízkych výškách napríklad. To vím, to si často lidi pak fotí takovýhle mraky, jakože to je jako takový výjimečný úkaz, že? Ale ono přitom zase je to... Alebo takto ešte to môže vyzerať počas fotenia lietadiel. Takže taktiež sa vyjadruje k tomu aj letecká škola Vysočina.
že existujú rôzne patenty pre ovládanie alebo modifikáciu a ovládanie toho počasia slnečného žiarenia. Za čo je veľmi akože krásne ďakujem tej leteckej škole, že aj ona sa k tomu vyjadrila. Hneď vám to ukážem. Tak to vyzerá, tá ich stránka. Môžete si tam rôzne články prečítať o tom a taktiež sú tam všetky patenty vypísané na ich stránke. Takže letecká škola Vysočina. Patenty pro modifikácii počasí, ako daleko je k válečným hrádkam z počasí a vydíraní krajín a států způsobená záplava a tornád. Tak to je ich článok. No, tak můžeš docela hezky česky číst, to je. Však je taky napůl to, že jo? Z Moravy. To je pravda. Mimochodem, že to maminka je z Valašského Meziříčí. Je to tak? Můj děda pochází z Valašského Meziříčí. Takže tvůj děda je vlastně z Valašského Meziříčí a mimochodem já když jsem tenkrát byl ve Valašském Meziříčí a bavili jsme se tady o té témě s Dominikou, tak zrovna nad Valašským Meziříčím si pamatuju u takového jednoho klubu, kde se pořádají koncerty, tak tam jsem viděl, to bylo po návratu z Afriky v roce 2020, takový ty varhánky, takový ty a říkám, podívej se Dominiko, podívej, to tady musí být nějaký zařízení, kde to tady jako modifikují to počasí. Jo? Takže jako si pamatuju přesně, že ve Valašském Meziříčí to bylo poprvé, kdy já jsem spatřil tadyhle ty varhánky a přišlo mi to takový strašně zvláštní, takový umělý, jako že to příroda prostě nemůže příroda to prostě nemůže přece vytvořit takovýhle. Kdy jsi ty začal tak všímat tu modifikaci toho počasí? Já jsem si ji začal všímat už jako někdy třeba na střední škole, což se bavíme o roku 2002, 2003, 2004, jo. Ale mně to přišlo, že to počasí, nebo že ty mraky jsou jiný, než byly v 90, protože já jsem ročník prostě 83, takže já jsem prostě zažíval 90 ještě tak jako hezký, kde byly ty krásné mraky a pak najednou přišel rok 2000 a najednou diametrálně se to celé jako změnilo, takže já to vnímám třeba už od toho roku 2000 něco, jo. Ale vůbec mi nedošlo, že by někdo něco ovlivňoval, to až jako fakt jako pozdě někdy třeba rok 2013, 14. Lebo teraz neviem presný rok, ale volá sa to, že Open Sky, otvorené nebo. Takže nad našim nebom môžu lietať rôzne lietadlá, či už vojenské, vykonávať nejakú operáciu, nejakú činnosť toho rozprašovania, alebo už aj potvrdené ďalším pilotom, už nebohým pilotom Petrom Švecom, ktorý bol taktiež vojensko-bezpečnostný analytik, bol vojenský pilot, aj civilný pilot, lietal na Boeingoch 737 a on to tiež sám povedal a potvrdil. Vojenské lietadlá sú špeciálne vybavené pre to stratosférické aerosolové rozprašovanie, ktoré už ľudia nazývajú akože chemtrails, on to povedal, ktoré proti ním akože ľudia idú. Alebo môžu byť aj určité civilné lietadlá, ktoré sú vybavené týmito zariadeniami. Takže on to tam riadne povedal. Aha, protože já jsem doposud teda si myslel, že jsou to vyloženě jenom vojenská letadla, která jsou třeba, a že se jedná o země, tenkrát jsem si myslel, že se jedná hlavně o země NATO, které jsou, nebo o země, které jsou součástí NATO nebo OSN nebo něco takového a vlastně v rámci tady toho nějakého jako sektoru, když to tak můžu říct, tak letají tato letadla vojenská, která vlastně že infikují nebo ionizují vlastně tu oblohu. Takže tohle pro mě novinka, že to jsou i, že tam můžeme zařadit i dopravní letadla. Áno. Zatiaľ, že tu máme ďalší patent. Prístroje na výsev oblakov s elektrickým rozprašovaním. Môžete krásne vidieť aj to dané dopravné lietadlo, to zariadenie. Takže používa sa na karbinosulfid a je tam napríklad uhlík a kyslík a síra sa používa taktiež na to rozprašovanie. Je to pre rozprašovanie konkrétne výsev oblakov s nabitými kvapoučkami vybraných kvapalín na vodnej báze. Oni sa tým vôbec netaja, lebo oni všetko to buď majú spatentované, alebo sami to prezentujú, že to tak je. Rôzne články sú na internete dostupné. Takže potom pod vašim videom môžem dať link na stiahnutie tej prezentácie a nech si ho kľudne ľudia môžu pozrieť. A prejsť si to sami, lebo všetko ja mám odzdrojované, preverené, overené a nič si ja akože v podstate nevymýšľam. Takže všetko idem podľa dostupných, overených informácií. Tak doufejme, že nám to tam zůstane, protože když jsme takhle natáčeli s Radovanem a dali jsme potom do popisku jeho prezentaci, tak nám ji YouTube zakázal. Takže doufejme, že tady ta tvoje, že tam teda vydrží. No? Myslieť, že môžem tam dať svoj mail
Geoženk Slovakia a v podstate ja tu môžem danému konkrétnemu člověku poslať, ktorý bude mať. Určitě tam dáme obě varianty. Kamila, mě by zajímalo, teď jsi tady zmínil docela hodně věcí, že to je vlastně takové běžné, normální, že se tady vytváří vlastně celosvětově katastrofy, tornáda, hurikány a tak dále. Nabízí se otázka, proč? Proč? Tak aby vedeli manipulovať s tou danou krajinou, aby ju vedeli obmedzovať nejakým určitým spôsobom, riadiť. Napríklad Slovenská republika niečo môže vyrábať, nejaké vína, hrozná, poľnohospodárstvo, zemiaky, všeho chuť, čo vieme vyrobiť na Slovensku. Ale keď tam vyvolám raz tam nejaké záplavy alebo nejaké zemetrasenie, tak tej krajine sa nebude v podstate dariť a bude odkázaná na inú tú danú cudziu krajinu, ktorá bude napríklad dovážať už geneticky modifikované potraviny. Aj to môže byť za tým účelom. A napríklad, keď aj to by bolo zvláštne, teraz bude možno, že konšpirovať, ale keď napríklad nejaký určitý daný politik nepodpísal to, aby mohla napríklad Ukrajina vstúpiť do NATO, tak na druhý deň o 2 dní vlastne bolo u nás zemetrasenie na východe Slovenska. A to isté bolo aj v Turecku. Erdogan nepodpísal to, aby Ukrajina vstúpila a tam bolo taktiež to zemetrasenie hlboké, katastrofálne. Takže aj to môže byť nejaké určité to vydieranie tých daných politikov, ktorí nejdú podľa tej danej linky, ktorým niečo je nalinkované. A to je len moja taká konšpiračná teorie. Ona se docela shoduje s tím, co zažila třeba Dominika v Indonésii, kdy tam potkala jednoho chlapíka, který právě říkal, že to všechno na čudliky, včetně toho zemětřesení. Takže ono to, co tady říkáš, tak to je jako... A ten chlapík byl náměstkem zrovna ministra, který... No, nebyl takovým tajným poradcem a určitě by nebyl rád, že to tady takhle veřejně... No, tak on se to určitě teďka nepustí v indonéštině, ale... To bylo v Malajzii. No, v Malajzii. Takže a samozřejmě to my víme, že takovéhle věci jsou, že jo. A taktiež... Spíš mě zaráží ta otázka jako pro člověka, který třeba to i ví, že ty mraky jsou jako jinak, ví, že je to těžký, taková ta klasická jako no, ale tak kdo by to dělal a proč by nám to dělali něco takového, proč by nám, jako víš, proč by nám chtěli třeba uškodit, vlastně nějaký, jestli tam máš jako sám pro sebe, my jsme se o tomhle nikdy nebavili spolu, tak jestli tam máš nějakou ještě jako hlubší. Jo, poďme hloubiť vlastne do tej nory, proč? Sú rôzne teórie z môjho hľadiska, ako to ja napríklad vnímam, to je vlastne môj taký ten vnem, to nacítenie. Tak z jeho hľadiska môže byť to, že ľudia napríklad, ktorí nemajú rodiny, im to je v podstate jedno, tak sú vlastne ľahko uplatiteľní. Takže za opotok budem robiť to, čo chcete, nie je mi problém. A veľa ľudí je takých, že sa nechajú uplatiť a budú to vykonávať. Ďalší ľudia môžu byť takí, že budeme to rozprašovať, ale s tým, že sme si vedomí, že to nebude ubližovať prírode ani našemu zdraviu, a že vlastne sú tam nejaké určité zlučeniny, ktoré sú preukázané a dokazateľné, že nebude to narušať naše zdravie, tak to budem vykonávať, lebo zabraňujeme tomu globálnemu otepľovaniu, ktoré akože oni rozprávajú a sa pod tým skrývajú, že globálne otepľovanie, ale robia opačný efekt. Tým, že to ja rozpraším, tak vyvolám to teplo, ktoré je taktiež potvrdenými, že vedia vyvolávať aj teplo, s tým, že sa to volá ako ten efekt. Teraz som na to zabudol. Ako sa to volá? Skleníkový efekt. Presne tak, skleníkový efekt. Presne tak, takže oni vedia vyvolávať aj ten skleníkový efekt. Na úkor toho, že oni niečo rozprašia. Bola tu nahriatá, naakumulovaná tá zem, a keď to zastrem, tak sa toto všetko kumuluje a nemáme ako vedieť dýchať. A keďže vlastne máme čistú krásnu oblohu, tak je aj ten vzduch je sviežejší, zdravší a je aj chladnejší. Ten vzduch, oproti tomu, než to rozprašíme a tak ďalej. To je hezky, že tohle říkáš, protože k tomu samému jsme došli jak s Radovanem, tak i s Ivo Novosadem, že se to tváří vlastně jako zastavení globálního oteplování, ale paradoxně to opačný efekt, že je to vytváření toho oteplování. A teďka taková další věc, a to je spíš taková domněnka, kterou já mám, a to je vlastně, proč oni vytváří ještě větší teplo. Nebo ještě větší, proč oni vytváří vůbec to teplo? Tak vytvárajú to teplo, aby... To je tiež dobrá otázka. Vlastně, protože moje domněnka je taková, že tím vlastně vytváří i nehostinnou, nebo snaží se vytvořit jako potom nehostinnou, ale krajinu. Nedostatek vody. Nedostatek vody a všeho možného. Lebo rýchlejšie sa vyparuje tá voda, keď je teplo, tak to vstúpa hore.
tie pary a nielen to, ale my vieme aj zosušiť tú trávu, napríklad, že nemá dostatočne tie živiny, ten vzduch a vlastne to sucho, keď my vyvoláme, tak proste máme sucho. Nedarí sa nám ani v tom pestovaní. Veľakrát taktiež aj mesiac a pol vôbec nepršalo nič a museli sme si polievať záhradu. Hej. No jasně, takže celkově to nahrává potravinářskému průmyslu a v momentě ten, kdo vlastní vody, ať je to firma Nestlé, která si na tom teďka zakládá nový, jako takový to, jo, prosím? PR, ano. Kdo vlastní vodu, kdo dokáže vytvářet dostatek potravin, tak je vlastně jako takovým tím šéfem a kingem tady teďka. Ja ešte len chcem spomenúť, že to globálne otepľovanie, že oni sa skrývajú za tým globálnym otepľovaním, ale sú určití profesori a vedci, ktorí to vyvracajú, že žiadne globálne otepľovanie neexistuje, že to je len vlastne tá skrývačka, aby to mohli ďalej vykonávať. Oni spôsobujú, nechcem, aby nám sa roztápali tie ľadovce a voči tomu akože oni idú, ale za ďalšie, keď tu nás si dáme, že Pilmera, profesora geológie na Melbourneskej univerzite v Austrálii, tak on tu nám rozpráva, že klimatická kríza je podvod a v minulosti došlo k obdobiam ochladzovania aj pri vyšších koncentráciách CO2, než aké máme dnes. Hej, to je ten Pilmer, profesor. Ďalej máme tu na amerického emeritného profesora fyzika, expert na optiku lazerovú, na lasery a atmosféru. Sa volá, že William Happer. On tu konkrétne rozpráva a cituje, že CO2 nie je znečisťujúci plyn, ale prospešný pre rast rastlín. Klimatická panika je prehnaná a používa sa na politické a ekonomické účely, čo už sme spomínali tu na. A modely globálneho otepľovania sú nepresné, zveličené a pre hrozbu skleníkových plynov. Tento názor je kontroverzný, keďže väčšina klimatických alebo tých klimatológov tvrdí, že rastúce emisie CO2 prispievajú k globálnemu otepľovaniu a zmene klímy. Takže sú to akože emeritní profesori, ktorí napísali tiež rôzne knihy na túto záležitosť. A ďalšie posledný je Roger Fleming, atmosférický vedec a historik, kde tiež rozpráva, že žiadne takéto globálne otepľovanie neexistuje. Aj odborník pôsobí 33 rokov v tejto odbornej vede. Prášek se sype do rozprašovačů, které jej rozstřikují na mraky. I u nás již bude pršet na zavolanou. Redakce časopisu Práce podnikla první pokus umělého vyvolání deště. Prášek československého vynálezce Jouji se vysype z letadla na mrak. Letadlo se vnese nad mraky. Prášek se sype do rozprašovačů, které jej rozstřikují na mraky. Působením prášku se mraky srážejí a začne pršet. První pokusy v Československu přinesly slibné výsledky. Doufejme, že si brzy budeme moci opatřit déšť na objednávku. Jsme fakt blázni, víš? Jako lidi. Sa to dialo a deje sa to doteraz. A teraz si predstavme, že čo sa dialo v tých 40 rokoch. Boli rôzne operácie. Američania taktiež robili rôzne operácie. Operácia Popeye. Proste rôzne špeciálne vojenské operácie sa diali pre tú manipuláciu, hlavne v tých daných regiónoch, aby vlastne sa im nedarilo. V tom Japonsku napríklad, keď to tam rozprašovali. Tiež ten jodid strieborný. A jodid a oxid titaničitý taktiež, ano. Když se to děje takhle dlouho, mě by zajímalo, jestli se náhodou nezajímal i o to, co na to ta příroda. Príroda. Dáva nám to jasne ukázať, lebo taktiež už Ministerstvo životného prostredia v Českej republike, kde je ďalší dokument v PDF-ku, bol asi vydaný v roku 2018 alebo 2019, kde jasne rozpráva už o tom, že už geneticky vysadzujú stromy. Nové stromy. A ja si myslím, no prečo asi tak geneticky sú už modifikované tie stromy? Asi už vieme prečo. Keďže na nás padajú tie kyslé dažde, tak aby boli odolné voči tým kyslým dažďom. A taktiež my na záhrade taktiež môžeme vidieť tie rôzne listočky, ktoré sú už poškodené, spálené alebo rôzne tie, jak to povedať, zoschnuté určité časti po tých chemických dažďoch. Tak to sú určité ďalšie dve baktérie oficiálne. Oni to tam aj priznávajú, že my rozprašujeme
dve baktérie, na ktoré sa tiež naväzuje ľahšie tá vlhkosť, aby viac padalo dažďa napríklad. No a na základe toho, že tie baktérie, to tam oni konkretizovali, že spôsobuje to a to s tou prírodou. No to môžeme kľudne ukázať, ako to môže vyzerať. Tu nám máme kultiváciu baktérií, pestovanie baktérií vytvárajúci dážď od Mona Bachmann. Kultivácie baktérií spôsobujú tento dážď napríklad, tak to môže to nejako vyzerať. Čo to spôsobuje so stromami, s listami, s rôznymi plodinami, na jablkách, na hruškách a tak. A tohle to sa našlo normálne v tom dešti? To máme aj my vlastne. Presne tak, hej. Takže niekto udělal rozbor vody a vlastně našel tam tady. Oni oficiálne priznávajú. Tá spoločnosť, tá firma Climate Co-Lab vlastne to priznáva, že oni vytvárajú dažde s týmito baktériami. A tie baktérie potom spôsobujú to, čo spôsobujú. Potom tu nám máme ďalšie baktérie. V roku 1950 operácia Sea Spray. Americké námorníctvo tajného projektu biologického vlastne vytvárali určité testy nad San Franciskom, kde rozprašovali tieto baktérie. 800 000 infikovaných bolo, jeden človek zomrel. A takto sa volá, že Sierra marcescens baktéria. Tak toto nejako vyzerá, červená baktéria. A môže byť i tá voda třeba do červená? Áno, tu je do červená voda. To je vlastne z bazéna. Tá daná plienka, ktorá zakrýva ten bazén, tak na tom bazéne vlastne, to je inak z Moravy. Mě to tady říkala právě i známá, že to Věrka právě říkala, že našla takhle na zahradě kousek vody a že zkoumala jako kde, jestli z červených cihel, ale že to bylo na místě, kde to nebylo možné. Takže tady má tady odpověď. Tady je odpověď. A taktiež tie rozbory vody sú urobené, veď aj Dita Lajenová to robí s Radovanom Dlouhým, aj vy ste určite nejaké rozbory vody robili, takže to sami môžete tam vidieť. Aj ty si tam spomínal, že niečo akože je mimo toho rozsahu, že oni to vlastne nebudú ďalej špecifikovať a riešiť, keďže na to nemajú tie tabulky vytvorené. Ale když to tak jako tady, si to tady znovu připomínáme po asi roce, tentokrát ne s Radovanem, ale s tebou. A přinášíš teďka další nový nějaký zjištění a fakta, která nebyla předtím vůbec zmíněna. Tak se chci zeptat, máme vůbec něco pozitivního, aby jako, co s tím můžeme jako dělat? Tak už iba pozitívne myslieť, nejak sa na to neupínať, lebo zachovať si nejakú tú čistú myseľ by som bol skôr povedal, že vedieť o tom, áno, je to tu, ale zatiaľ to nevieme nejako my akože ovplyvniť. Lebo ja si myslím, že vlády o tom vedia. Všetky vlády o tom vedia na celom svete. Sú vlastne, to je môj objektívny názor, že tie vlády vykonávajú to, lebo oni sú kúpení. Vlastne oni si idú to, čo im je nakazané. A vlastne na ľudí akože kašľú. Ich to vôbec nezaujíma. Takže sú zapredaní a no a to, čo si sa pýtal, že čo môžeme robiť, tak to je pozitívna myseľ. Chodiť a kráčať po našej krásnej matušky zemi, na boso, takže sa uzemňujeme a za ďalšie je aj tá detoxikácia nášho tela a mysle. Takže detoxikovať telo rôznymi vecami. Napríklad ja tu nám môžem spomenúť, aby sme boli aj pozitívnejší dneska. No ono to je jako důležitý, jo. To nejde o to jenom, abychom byli pozitivnější, ale když si vezmeš, tak jsme tady třeba něco zasadili, že jo, pěstujeme a ten člověk si řekne jako, tak má to vůbec cenu, když protože jako stejnak, že jo, my to potom něčím takhle lebo tie kyslé dažde sú v tom našom pozemku a tá daná odroda vlastne tým sa aj živí. Takže my potom niečo povedame, čo tam vôbec nemá byť. A ako to môžeme chrániť, tak to sú napríklad skleníky a navozí si tam nejakú čistú zdravú hlinu. Takže má svoj nejaký skleník, svoju nejakú hlinu, ktorá je čistá, viem, že tam je čistá a polievať si to vlastne s filtrovanou vodou. Aj taký je možno, taký ten spôsob, alebo tá možnosť. Takže... A týmto sa zaoberá aj pani profesorka Renata pani Strunecká, ktorú ju tiež pozdravujem. A ona prednášala, taktiež mala prednášku, ako sa volá, že jak nám škodí chemtrails, otázka, pod názvou hliník a glyfosády. Takže ona mala túto prednášku, 2,5 hodinovú, ktorá sa vlastne týmito venovala, ako odstraniť, alebo ako detoxikovať oxid, alebo ten hliník z nášho tela, alebo tie ťažké kovy.
Takže na to má zameranú tú prednášku, takže kto by chcel, môže si to nájsť. Jo, paní Studentský vím a je na našem seznamu, takže tam akorát ona už je trošku v pokročilejším jakoby věku, takže už jako... Je na našem seznamu. Je? No ale už jako právě protože vím, že už je poněkud starší, takže vím, že pro ní by to bylo jako těžký jako nasednout jako na vlak nebo něco a přijet sem, že přece jsme ještě daleko. A čo sa týka toho detoxu, čo môžem spomenúť, aby ľudia sa ma často pýtajú, čo ako môžem detoxikovať telo. Nie som žiadny odborník ani nič, ale tak určite nejaké veci môžem spomenúť a tí ľudia už si môžu to dohľadať sami verejne na internete a si posúdiť, či je to pre mňa, pre môj zdravotný stav aktuálne, alebo či to môžem používať, alebo nie. Tak to je napríklad koriander. Koriander, presne tak, lebo koriander pomáha odstraňovať ťažké kovy. To som rád, že říkáš. Hliník a ortuť odstraňuje z nášho tela. Kdo? Koriander. Tak. A najlepšie je ešte, keď je kombinácia s chlorelou. Taktiež, že koriander a chlora akože majú sa veľmi radi a vlastne oni to odstraňujú. Hej. Máš tam něco jiného než koriander pro ty, co nemají rádi koriander, což jsem já? Česnek. Pecka. Ničí parazity, detoxikuje ťažké kovy. A ještě ananas ničí parazity. Ale nesmí se pěstovat na polích, kde je... Domácí ananas jenom, prosím vás. Jedině domácí ananas a domácí česnek ještě. Ve skleníku je pěstovaný. A nejlépe ananas s česnekem a s koriandrem. Ano. Dohromady. Potom je tu ešte aj, máme tu aj spirulinu a chlorelu. Tieto dve zložky, keď vieme, tak ona viaže ortuť a hliník taktiež. Môže byť aj spomenutý zeloid. Ten odstraňuje radioaktívne látky. Zeloid? Zeloid. To neznám. No, to je vlastne taký jak prírodný, nie že kameň, ale také niečo ako krieda, ktorá nachádza sa v prírode. Zeloidový kameň. Tak z toho vlastne robia už výťažky. Buď sa to pije, ale nemá to ten účinok, ale zeloid ako v kvapalnej forme, tak on priamo vie vstúpiť do tej danej bunky a vie ju očistiť od tých ťažkých kovov. A ten zeloid, čo je v praškovej forme, tak ono vlastne vám prečistí tie dané čreva a orgány. Že ich vie zabaliť a cez stolicu to vie vyhnať. Dobře. Abychom si to shrnuli, tak žijeme v nějakém společenství na Zemi, kde na nás tady prostě nás práškujou bakteriema, různýma těžkýma kovama a dalšíma nesmyslama, jenom proto, aby se vytvořila vlastně nehostinná krajina, která a to společenství potom bude závislý na tom, že oni nám dají nějaké řešení. Jo? To je jeden z mnoha důvodů. Já tam vidím jako další důvody, ať je to psychologicky nějaký, protože já když se ráno probudím a vidím, že je prostě furt dá obloha, tak to nemám zrovna jako pozitivní náladu, nemám zrovna jako, jo, protože všichni víme, co děláme, když vyjde na sluníčko a svítí nám, tak je to úplně úžasný a skvělý. Čo je to robí potom s naším telom, ale aj s našou mysľou. Lebo je tá naša myseľ už je vedecky dokázané, že sa vie dať ovládať a vie manipulovať. Už nielen to tými oxidami rôznych ťažkých kovov, ale aj tým radiofrekvenčným žiarením. To už potom aj nerozprávam o 5G a o Wi-Fi vysielačoch. Ale pozitivně s tím vším můžu dělat to, že začnu pravidelně detoxikovat, protože vlastně je to úplně ve všem, to jsme si teďka tady řekli. Prírodná živá strava. Živá strava. Co to znamená, když řekneš živá strava? To je to, že napríklad mám mrkvu, prídem na záhradku, očistím si ju a začnem ju jesť. Takže to je tá poživeň, živá strava. Jablko môže byť, alebo uhorka a taktiež rôzne ďalšie, viete, živá strava. Že nie je to teplné spracované, že zachováš tam veškeré tie živiny, ktoré to má mať. Preto živá strava. Alebo poživenie. A pak třetí věc, kterou tam jako vidím, jako pozitivní, je, že se ty lidi prostě naštvou. A budou tím konfrontovat tu svoji vládu, všichni ty lidi. A prostě bude to mazec. Ale proto děláme i této povídání. Ne proto, aby teďka všichni vyšli do ulic a s vidlema a šli prostě na Václavák nebo na Pražský hrad. Ale protože oni tam s tím nic neudělají, že? Ale proto, aby jsme to dostali co nejvíc, aby jsme se to víc a víc vlastně, když se o tom začne mluvit, tak ty lidi se o to začnou víc zajímat a začne se to vlastně pomalu měnit, to znamená, začne to žít mezi těma lidma a budou se o to fakt zajímat. No a pak tam vidím ještě daleko další nějaký jako pozitivní věci. Já tam vlastně vidím jako pozitivum. Čím víc oni to budou takhle dělat, tak tím víc lidí se toho začne všímat, podle mě, protože se o tom začne víc lidí zajímat. A já si myslím, že by nám to nemělo být úplně jedno.
Ľahostajné. Lhostejné, áno. Aby sme si nezatvorili predtým oči, ale aby sme začali komunikovať verejne medzi sebou, medzi kamarátmi a takto. A hlavne s tými, čo sú akože otvorení a odkrytí k takýmto novým témam. Ale na co se tě zeptám, a to mě velmi zajímá, tak je, kdo to dělá. Protože to nejsou vlády to nejsou. Tak kdo to dělá? Kdo zatím je? Tak čo už mám niečo načítané, aj spomínal to aj Radovan Dlouhý, že za tým môže byť tá americká spoločnosť DARPA. Taktiež. A môže to byť aj tieňová vláda Ameriky. Tajná. Do toho môže byť zamiešané, alebo aj NASA rozpráva o tom, že vie vyvolávať a vie vytvárať mraky. Takže jsou to tady ty nadnárodní instituce, které jsou úplně nadnárodní vlastně a nikdo na ně nemůže, protože prostě jsou nadnárodní. Niekedy, ale aj keď sa oplynulo to počasie, tak normálne sú záznamy, kde je daný let, idem vykonávať tú danú činnosť, tú modifikáciu od počasia a ja si ho tam zaznamenám, v akej výške som to robil, s akými chemikáliami som to robil, podpis a pečiatka. Že sa to dávalo do toho registra, tej danej administratíve, NOAA, tej americkej, medzinárodnej, celosvetovej, ktorá vlastne rieši tú atmosféru a zmeny klímy a týchto vecí. Takže tam sa to odosielalo, oni to mali tie záznamy, že áno, v tomto štáte sa ovplyvňovalo počasie a bolo to nejak regulované a dohľadateľné a mali to pod kontrolou. Ale teraz ja si myslím, že keď už je veľmi veľa spoločností leteckých alebo rôznych spoločností, ktoré už si to sami modifikujú, napríklad máme aj ten ground seeding, to podzemné modifikovanie, že ja si tu môžem dať do kopca nejaké zariadenie rozprašovacie, ktoré viem vyvolať mrak, alebo taktiež cez more. Viem to rozprašovať cez lode, alebo cez komíny. Takže sú rôzne na to spôsoby. A ja si myslím, že už sa im to vymklo spod kontroly a teraz si každý robí, čo chce. A proto dochází vlastne k těm výkyvům. Presne tak. Dobře. Co dělal 2 roky na Ukrajině? Žil som tam s manželkou. No, 2 roky. 2 roky? 2 roky, no. Necelé 2 roky, no. Teďka mi definuj přesně, který roky to byly. To mě zajímá. Tak tento rok a minulý rok. Znamená 2024, 2025? A ešte 23. Jaké je tam počasí? Počasí? Tak je tam uzatvorené nebo. Na úkor toho, že tam je akože vojnový konflikt. Neoficiálne vojna. Já se omlouvám, ale s tím je to úplně bizarní, když se ti Dominika ptá, jak je tam počasí na Ukrajině. To má súvis s tým s tou vojnou a s tým počasím. Lebo... Jaký počasí na Ukrajině? Dobře, Poďme dál. Lebo keďže máme ten vojnový konflikt, tak sa tam obmedzili tie civilné lety. Vojenské lety tam môžu byť, sú tam a sa tam premesťujú vlastne tie ukrajinské lietadlá vrtuľníky, ktoré aj taktiež, aj oni vykonávajú to aerosové stratosférické rozprašovanie s tými stíhačkami. Aj tam to je. Mám to aj tu nafotené. Takže mám to zdokumentované. Aj ľudia sami proste vidia, aha, prečo to tu nám mám rozstrikané aj nad našim domom, hej. Tiež to tam rozprašovali. Ty jsi zmínil vojnový konflikt, je tam skutečně vojnový konflikt? Tak vojna tam je, ako vojnový konflikt tam je, ľudia tam umierajú, sú tam tí muži vlastne vláčaní do tej vojnovej linie, odchytávaní vlastne na uliciach, prehováraní, proste bytí, väznení, aby podpísali ten kontrakt. Vlastne, tam ide len o kontrakt. Oni bez vášho podpisu nemôžu nič robiť. Hej. A to je to, že keby bola oficiálne vojnová situácia, vojnový stav, tak by to bolo oficiálne uznané aj jedným prezidentom, aj druhým prezidentom, že sme vo vojne a ideme vlastne válčiť. Ale keby bola oficiálne vojna, už iba z toho hľadiska teoretického, že aj medzinárodného uznávaného, že akákoľvek krajina, ktorá by len hoci čím podporila, či finančne, či zbrojársky, ako Slovensko podporilo tými MiG-29 alebo vrtuľníkmi, tak to už by bolo priame zapojenie do toho vojnového konfliktu tej danej krajiny. A keďže Slovenská republika je v NATO, tak by bola vlastne tá tretia svetová vojna. Takže to už iba tu nadáva túto logiku, ale za ďalšie mám oficiálne odpovede od ministerstva obrany aj od ofisu prezidenta Ukrajiny, že vojna stahu net. Nemá vojnou stanu a tak ďalej. Že oficiálne nie je vojna uznaná.
Oni to tam jasne definujú, potvrdzujú. No a co to teda je? To neoficiální válka. To je vlastne len medzi tými dvoma krajinami vlastne ten konflikt. Takže S tým, že proste nemá to nejaký ten súvis s tou treťou svetovou vojnou, ako keby kvázi oficiálne. Takže nehrozí, že by Rusko přijelo přes Ukrajinu k nám. Ja si to nemyslím. Nemá akože nejdem hájiť ako Rusko ani nikoho. Jasne. Ani sa nezastávam za jednu aj za druhú stranu. Ale prečo by to robilo? Z akého súvisu? Nevidím na ten dôvod. Aj sám sa prezident vyjadril, že on nemá v pláne a nemá dôvod prísť tu a niečo robiť a rozširovať sa. A tam ten konflikt, teda, když jsi tam byl 2 roky, tak asi předpokládám, tvoje žena byla Ukrajinka, že jo? Když jsi byl na Ukrajině, tak to je jasný. Tak vlastně, jak se na to tváří a co se tam teda vlastně šlo, jenom v kostce krátkosti, jenom. Tak ona to taktiež vníma, lebo je to genocida národa. Jedného aj druhého. To už keď pôjdeme do tej globálnej sféry, tak vieme, kto za tým všetkým stojí. Nechcem ich tu namenovať. Tých neľudí, ja to tomu rozprávam, neľud, lebo to nie je neľud, to je neľud, ktorý vlastne, ja vždy aj rozprávam, že tí, čo vyvolajú tú vojnu, tak oni nemajú vlastne tú lásku v sebe. Idú sami proti sebe a vlastne robia, čo sa im zachce. Nemajú tú lásku v sebe, nemajú to srdce. A čo na to žena, tak žena je tiež toho smutná zúfala, veď máme tam aj kamarátov, ktorí sú tam a nechcú ísť bojovať, takže sa skrývajú. Takže je to smutné, no najlepšie by bolo, že aby to čím skôr už skončilo, ten vojnový konflikt, ale nechcú. Ani jedna, aj druhá strana to nechce. Lebo vedeli sme sa na niečom dohodnúť, tak sme to napríklad tá pandémia ako keby kvázi bola, tak oni sa vedeli všetky tie elity dohodnúť na niečom. A prečo sa teraz nevedia dohodnúť? Lebo im to ekonomicky a biznis tam ide, jednak skúšajú svoje nové vojenské techniky, technológie, drony a ďalšie nové technológie, hej. Takže aj Západ si tam posiela svoje technológie. Taktiež Rusi tiež kupujú určité technológie, aby vyvíjali svoje rakety a tak ďalej. No a tak čakáme, kedy to skončí, ale nemyslím si, alebo zatiaľ nevidím nejakú tú svetlotú budúcnosť, že to tak rýchlo skončí, lebo im to fakt vyhovuje tým elitám, tomu biznisu, vojenskému priemyslu. Aj zdravotnému priemyslu taktiež. Když jsme se dostali docela daleko v tom rozhovoru, nebo hluboko, řekněme, ještě by mě zajímalo, jestli zeptám se tematicky, jak to vidíš do budoucnosti? Nějaká tvoje předpověď počasí? Oficiálna správa z americkej strany z Bieleho domu, ktorá vytvorila dokument, tak oni povedali aj vlastne v spolupráci s americkou armádou, na ktorého pracovali už od 90 rokoch, tak oni v tých 90 rokoch oficiálne vypracovali určitý nejaký program, že do roku 2025 chcú mať počasie pod plnou kontrolou na celej Zemi. Takže a když se takhle... oni budú len to modifikovať a zlepšovať, aby len mohli ovládať to počasie. Když to takhle poslouchám a tebe poslouchám teda, vnímám, tak dokážeš mi vysvětlit takový jako Kamilův svět vlastně, v čem ty to žiješ, jako jak vnímáš ten svět, ve kterým ty žiješ? Ako vnímam? Tak vnímam ho aj pozitívne, aj negatívne, ale v podstate čo je pozitívne a negatívne, to je len zase daný nejaký daný pohľadu, ale žijem sa žiť v prítomnosti. A keď je to veľmi ťažké, lebo človek si musí niečo plánovať aj dopredu. Nesnažím sa vrtať v tej minulosti, že zahadzujem to, čo bolo. Vlastne snažím sa pozitívne myslieť aj na tie zlé veci, čo boli. Že zahadzujem tie zlé a myslím v minulosti aj na tie dobré, ktoré boli. Takže ale ako to vnímam ja, neviem, je to veľmi zaujímavé a divoké tu na tejto zemi. Zaujímavé veľmi. Takže, ale snažím sa aj to znanie alebo to vedomie, ktoré mám, tie informácie, tak nesnažím sa v nich nejako akože hrabať a nejakých akože veľmi hlboko prežívať a teraz si navodzovať nejaké stresy a tak ďalej, lebo vieme, že stres spôsobuje určité rôzne ďalšie choroby. Takže snažím sa takto nejak pozitívne vnímať a snažím sa sám sebou zaoberať a venovať sa sám sebe a rozširovať nejaké to svoje vedomie a napredujem ďalej. Takže si tak a trávim so skvělými člověkmi v tomto světě. Říká Kamil, který má jednu z největší stránku o geoinženýrství mezinárodní.
stránku o geoinženýrství. Děkujeme. Tak jo. Děkujeme za tvou návštěvu, my moc děkujeme za to, že jsme si také s tebou mohli popovídat, navnímat to celkově a vůbec že si tady sdílel nějaké své zkušenosti a pro nás některé nové věci, nebo fakta, nad kterými si myslím, že je dobrý se trošku zamyslet a já budu rád, když to naše povídání se dostane jako do éteru. S radosťou, lebo tak ako ja rozprávam, že tá prezentácia, ktorú ja mám, to je na 300 slajdov. A kto by si chcel pozrieť, tak je aj na Ether Cosmology s Dominikom 6,5 hodín a tam akože idem všetko do detailu, tam ideme, tam sa tomu všetkému venujeme. Takže kto by akože mal nejaké zaujímavé, nejaké otázky, kľudne nech mi napíšu potom do maila a im to všetko objasním. Takže ešte raz ďakujem pekne, chvalíčka a prajem vám pevného zdravia. Děkujeme moc, Kamile. Tak jo, děkujeme moc krát a ahoj. Ahoj. Ahojde.